Viete, čo tu vytvorilo túto atmosféru? Váš otec. V denníku N. Prepáčte. Pán Matovič. Môžete kričať, koľko chcete. Váš otec v denníku N, ktorý šíril sústavnú nenávisť. Rovnako aj s ostatnými redaktormi denníka aj na progresívnymi novinármi, či už v Aktualitu a Smečku. Prepáčte. Šírili ste rovnakú nenávisť. Môžem dokončiť myšlienku? Už nie. Je zakázané. Tu nie je slobodné hovoriť. Tak? Pán Matovič, zakázané. OK. Viete, že ako funguje moderovanie, že keď chcem ja niečo povedať, tak vás zastavím a dám otázku, napríklad, že sa ohradím. To nie je nič neslobodné. Ja som vás zavolal, mali ste priestor, a to neznamená, že ten priestor si musíte ukradnúť sám pre seba. To je akože základné pravidlo debaty. Tak to, na tom sa zhodneme. Pán Šimečka, zareagujte vy a potom zareagujem ja za denník N. Takto. Boli ste predseda vlády s ústavnou väčšinou. Potom ste boli minister financií. Stále ste boli predseda najsilnejšej politickej strany. S obrovským mandátom. Mali ste prístup do všetkých médií, ktoré ste mohli chcieť. Keď ste sa postavili na tlačovku, to boli tie 3-hodinové tlačovky, boli tam všetky kamery. A to naozaj mi idete hovoriť, že jeden komentátor alebo jedny noviny dostali vás do tej situácie, v akej ste dnes, dostali Slovensko do tej situácie, v akej ste dnes. Však nefňukajte, mali ste všetky nástroje v rukách a dokonca aj tú nádej, ktorú do vás ľudia vkladali, a ešte aj to ste premrhali, aj ústavnú väčšinu, aj normálnu väčšinu, a teraz vy budete hovoriť, že to kvôli nejakým novinárom? Tak už tak Vladimír Mečiar, vy ste mohli čokoľvek ste chceli povedať, všetky telky to prenášali, mali ste absolútnu možnosť vysvetľovať svoje postoje, konať, ako chceli konať. A takto bohužiaľ skončia všetci, že nakoniec za to môže 1-2 novinári a ešte teda to môže môj otec, to už naozaj je nedôstojné. Naozaj, ako môj otec píše slobodne desiatky rokov, komunisti mu nezakázali písať to, čo chce písať, tak naozaj teraz nebude začínať, ale to, že za váš politický pád a za chaos, ktorý ste tu spôsobili, môže nejaký komentátor, to naozaj nie je dôstojné. Však nefňukajte, postavte sa k tomu čelom, priznajte si, že sa stali chyby a potom môžeme sa baviť o tom, ako ďalej. Zareagujte. Dobre. Čiže môžem súvisle zareagovať rovnako dlho, tak? Lebo iba, aby som vedel, teda, že aké sú pravidlá hry. Pán Matovič, zareagujte. Dobre. Čiže, pán Šimečka, ste dospelý chlapec, nemusíte byť taký úzkocitlý. A keď som spomenul vašeho otca, tak som to spomenul preto, lebo veľmi dobre viete, prečo som ho spomenul. S denníkom N robí... Nie, preto som to spomenul, že o to viacej ste mali byť spravodliví a naozaj mať úctu k demokracii a nenechať ho chodiť s denníkom N robiť kampaň počas volebnej kampane zadarmo vo váš prospech. Viete, že to tak je? Počkajte, on mal zakázať svojmu otcovi niekam chodiť? Prepáčte, to sú tie debaty, ktoré hovoríte... mu nezakázali písať, čo má písať, teraz myslíte, že ja to budem robiť? Ak by som bol na jeho mieste, keď sa tu tvárim ako Boh na zemi, tak by som svojmu otcovi povedal: Oco, prosím ťa, teraz to nerob. Vieš, že títo novinári v denníku N píšu 3 roky v náš prospech, linčovali Matoviča, nič nebolo dobré, tisícky negatívnych článkov proti. Prosím ťa, teraz nerob nadprácu v náš prospech, není to vhodné. Tak by som sa zareagoval ja. Ale váš morálny svet je iný, takže jednoducho do tohoto zapadá. Pán Matovič, čo som chcel povedať? Ja teraz poviem. Denník N nepíše v prospech konkrétnej strany. Ja robím novinára 10 rokov a počúvam to naozaj, že som písal v prospech SAS, Mostahit, siete Olano, teraz Progresívneho Slovenského hlasu. 10 rokov naozaj počúvam toto isté. Teraz budem chvíľku hovoriť ja. To je prvá vec. Po druhé, teda ako neviem, ale rodinní príslušníci, alebo teda keď je niekto rodina, to ešte neznamená, že majú úplne vždy spoločné názory, veď vy by ste to asi vedeli potvrdiť, že tiež sa ako nie vždy úplne zhodnete napríklad so svojimi súrodencami. A po tretie, keď hovoríte stále o tom teda, že ako nejaké médium využíva proste, alebo podporuje nejakú politickú stranu, tak ja mám teda v hlave len 2 príklady z dejín slovenskej politiky, keď niekto využil vlastníctvo médií v prospech vlastných politických ambícií a politických cieľov, a to bol Pavol Ruskov v prípade Markízy a vy so svojimi schránkovými novinami. Pán redaktor, a teda ešte si vyprosím, teda naozaj si vyprosím to, že hovoríte, že denník N šíri nenávisť. Ako vy ste v postoji, myslím, že v 17. minúte debaty Postoja ste o mojich kolegoch povedali, že sú to manipulatívne svine. Tak to ja si naozaj vyprosím, aby sme sa takto rozprávali, lebo to isté by som mohol hovoriť aj ja. Ak som takéto niečo povedal, sa ospravedlňujem, ale som si skoro 100% istý, že som nepovedal manipulatívne svine. Povedali 17. minúta debaty Postoja. Manipulatívne svine? Áno, môžete si to pozrieť. Ak som to povedal, to mi teda slušne ušlo, ale som dosť presvedčený, že som to nepovedal. Prišlo nám to veľmi vtipné, vtedy ešte ste sa tomu uchechtli. A to kedy bolo, prosím vás? 17. minúta debata Postoj, myslím, že ste boli s pánom Krajniakom. Teraz nedávno, to bolo predvoľnej debate. Hovorím, že ak také niečo, tak to už bolo moc, ale manipulatívne určite áno.
Jednoducho 3 roky manipulácií lží, linču voči Matovičovi. V najťažšom období pre Slovensko hrali ste len Haščákovú pesničku. To, čo robil Haščák po dohode so Sulíkom v svojich médiách, robili aj ostatné médiá. A toto tu nadstavilo atmosféru. A túto človeku, čo nerobili ničím nám nepomohli, iba podrážali nohy, či pri 200 eurách útočiť silou mocou proti vláde. Prepáčte, dnes to ľudia nevedia. Tento človek vedľa mňa hovorí, že áno, teraz za 10 dní tu máme a hrozíme a bojíme sa, že Fico príde ešte s pomocou fašistov. A kto hlasoval za pád vlády? Nebol to ten jediný zástupca progresívneho Slovenska náhodou spolu so Smerom, s Hlasom, s fašistami? Neboli ste to náhodou vy, kto spôsobil tie predčasné voľby? Kto položil tú vládu? Pán Šimečka, trošku pamäte by som chcel. Jasné. Vy ste mali ústavnú väčšinu, potom ste ju stratili, potom ste stratili normálnu väčšinu, ale za všetky vaše problémy môže mimoparlamentná strana s jedným poslancom. Jasné. Perfektné. Aj keď ten jeden hlas rozhodoval, nevadí. A teda, ale aby sme si pamätali, ako to bolo, kľúčové reformy, ktoré tá vaša koalícia schválila, často prešli jedným hlasom poslanca Tomáša Valaška, napríklad národné parky alebo zdravotnícka reforma v čase, keď váš najbližší koaličný partner Sme rodina odmietol za to hlasovať. Takže pozor, keď bodaj by každá vláda mala tak konštruktívnu opozíciu, ako sme boli my, by sme ešte aj urobili zhromaždenie za očkovanie, aby sa čím viac ľudí dalo očkovať, aby tá pandémia nebol taký problém a nezomrelo toľko ľudí. Každej vláde by som doprial takú opozíciu, ako sme boli my. Takže prosím vás, akoby vážte slova a pamätajte si, ako sme my k tomu vtedy pristupovali. Práve naopak, snažili sme sa tam, kde sme videli, že to je dobré pre krajinu, napríklad v pláne obnovy, sme vám aj ako opozícia dodali hlas. Ako opozícia sme vás podporovali v zahraničnej politike. Posledná reakcia, pán Matovič, a potom dám asi záverečnú. Tam, kde ste videli, že to je dobré pre krajinu, ste podporili ten návrh, presne tak sa správali. Čiže tam, kde ste videli, že je dobré pre krajinu, v ťažkej chvíli zoťať vládu Eduarda Hegera, ste sa spolčili s mafiou, zo Smeru, z Hlasu, s fašistami z republiky LSNS a so Saskármi a ste povalili vládu. To je vaša vizitka a vaša zodpovednosť, to, čo tu bude v sobotu.